Líbia, krajina vzdialená len 300 kilometrov od južnej hranice Európy, sa po 5 rokoch od pádu Kaddáfiho režimu zmieta v čoraz väčšom politickom chaose. A je nevyhnutné, aby čo najskôr vznikla vláda národnej jednoty. Reálne totiž hrozí, že krajinu ovládnu radikáli Daeša. Už teraz útokmi na ropné rafinérie ťahajú Líbiu na ekonomické dno a vytvárajú živnú pôdu pre chaos, radikalizáciu a terorizmus. Líbia sa stala miestom, kde sa darí nielen obchodom so zbraňami, ale aj s ľuďmi, ktorí sa chcú vydať za lepším životom do Európy. Prípady porušovania ľudských práv sa znásobujú. Nielen pokiaľ ide o obyvateľov Líbie, ale 100 000 utečencov žijú v katastrofálnych podmienkach. Líbia dnes viac ako intervenciu zvonka potrebuje jasnú víziu svojich politických elít, potrebuje jednotu a od nás väčšiu podporu a humanitárnu pomoc. Lebo akým smerom sa krajina vyberie v najbližšom čase, neovplyvní len jej budúcnosť, ale aj bezpečnosť celého regiónu vrátane Európy. Ďakujem.